Právnické a fyzické osoby už aj v týchto dňoch môžu žiadať o poskytnutie dotácií z rozpočtu mesta. Takto získané nenávratné finančné príspevky môžu byť nasmerované do rôznych oblastí. V súvislosti s poskytovaním týchto príspevkov sa však oproti predchádzajúcim rokom udiala dôležitá zmena. V niektorých prípadoch sa zmenil termín podania žiadosti. Na spomínaný účel mesto vyčlenilo zo svojho rozpočtu takmer 550 tisíc eur. Na poskytnutie dotácií sa vzťahujú určené podmienky. Žiadateľom môže byť právnická alebo fyzická osoba, ktorá má trvalý pobyt alebo sídlo na území mesta Michalovce, vykonáva svoju činnosť na území mesta alebo poskytuje služby obyvateľom mesta Michalovce. Žiadateľom môže byť aj právnická osoba, ktorej zriadovateľom je mesto Michalovce. Úspešní žiadatelia môžu použiť tieto nenávratné finančné príspevky v rôznych časových obdobiach nasledujúceho kalendárneho roka. Dotácie môžu byť použité v oblasti telovýchovy, športu, školstva, vzdelávania, zdravotníctva, sociálnej sféry, ochrany životného prostredia, cirkvi, charity a takisto aj v rámci kultúrnej činnosti. Predtým bolo možné požiadať o dotácie iba do jednotného termínu, ktorým bol posledný februárový deň daného kalendárneho roka. V tomto smere však nastali isté zmeny. V určitých prípadoch je potrebné podať žiadosti už podstatne skôr. Pri podávaní žiadosti je dôležitý termín realizácie aktivity, na ktorú je daná dotácia žiadaná. Ak sa aktivita vykonáva v prvom štvrť roku alebo celoročne, takže žiadosť je nutné podať do 31. decembra 2016. To znamená, že v tomto prípade by žiadatelia mali požiadať o dotácie už do konca tohto kalendárneho roka. V ďalších prípadoch platí aj naďalej februárový termín. Teda ak žiadatelia budú vykonávať činnosti, na ktoré je naviazané poskytnutie dotácií v 2. až 4. štvrťroku budúceho roka, žiadosti by mali aj naďalej podať do 28. februára. Formuláre na vyplnenie žiadosti a rôzne ďalšie dôležité informácie sú na webovej stránke mesta. Žiadosti je možné podať aj na podateľni mestského úradu. Ďalšou možnosťou je ich zaslanie na písomnú adresu mestského úradu. V prípade podania prostredníctvom pošty rozhoduje dátum na podacej pečiatke. Jednotlivé žiadosti skompletizuje odbor informatizácie a grantov, z ktorého sú aj naše zábery. Žiadosti doručené po spomínaných termínoch nebudú posudzované. O dotáciu nemôžu žiadať subjekty, ktoré v predchádzajúcom rozpočtovom roku nepodali zúčtovanie dotácie v danom termíne, alebo subjekty, ktoré majú vlastne nevyrovnané záväzky voči mestu Michalovce.